tomto videu sa pozrieme na miesto, kde predávajú najlacnejšie jedlo v Česku a myslím si, že aj na Slovensku. Takže už o malú chvíľu to uvidíš a som extrémne zvedavá nielen ako to bude vyzerať, ale ako to bude chutiť. Hlavní jedlo za 39 korun, polévka jen za 5. Restaurace nabízely podobné cenovky naposledy v 90. letech. Vlastne, my sme tu už boli včera, ale o tom potom. Každopádne, ako sa tam dostaneš? Je to v Prahe a nachádzame sa práve na Proseku a je to ulica Prosecká, číslo vám tu dám, a musíte ísť napríklad na toto parkovisko za mnou a pôjdete do stánku, ktorý sa nachádza pri Technickom skúšobnom ústave. Takže takto, týmto smerom a poďte za mnou. Šli sme pri autoumivárke k tomuto veľkému chodníku. Hlavný záber je tento, čiže takto rovno za mnou tento chodník, keď pôjdete týmto smerom, tam už dorazíte do cieľa. Ale ešte predtým, ako začneme, sa pozrime, ako dopadla naša prvá návšteva. Toto som nikdy v živote nevidela, naozaj podľa mňa je to najlacnejšie jedlo. Ideme sa pozrieť, čo ešte majú, keďže tento stánok je otvorený od 7. do 12. a pokiaľ sa jedla vypredajú, tak už ho zavrú. Čiže uvidíme, čo ešte bude v ponuke, ochutnáme jedlo a potom si povieme niečo viac. Tak poďte za mnou. Yay. Wow, už máte iba 3 vlastne. Mm-hmm. Okay. To koleno, jatýrka, alebo ten pobiec zítračí, tak tam boráte. Z toho nie časti. Tak raz to bečko vás poprosím. Dobre všetko. Áno. 45. Takhle 5,50. Ďakujem pekne. Ďakujem. Máme tu hlavné jedlo za 45 korún. Mega sa teším, že aspoň niečo ešte nám ostalo. Už tam boli len 3 jedla, takže teraz takto o 9:30, keď chcete prísť, ideálne pri otváračke o 7, čo sme nestihli, možno niekedy na budúce. Ďalší deň, druhý pokus. Stánku sme prišli skôr ako predošlý deň, no aj tak to nestačilo. Pozrite sa, ako to vlastne dopadlo. Rátame korunky, aby nám to vyšlo. Samozrejme, ponuka je lacná, ale my máme takéto zdroje na to, takže let's go! Náš druhý pokus byť v stánku síce nevyšiel tak, ako sme chceli a sme tu už druhýkrát, ale prídeme tretíkrát aj s tým, že verím, že už budeme mať aj to hlavné jedlo, ktoré naozaj aj chcem. Avšak máme slepečiu polievku za 22 korún, takže dneska nám vyšla aspoň polievočka podľa môjho vkusu obľúbená slepačia, takže som na ňu extrémne zvedavá. Dáme aj ochutnávku. No a my sme prišli okolo tej 8 a už tu boli len 3 jedlá, jedna polievka a dva hlavné jedlá, takže wow, akože extrém. Tuto vám dám lístok, aký bol aj s akými cenami na dnešný deň. No a verím, že prídeme ďalší deň, pretože toto bol zasa už druhý fail pokus, takže musíme prísť naozaj skoro a vidieť tú radu a zažiť to celé. Takže vidíme sa na budúce. Dneska mi je to trošku ľúto, že to nevyšlo, pretože tam bol aj dezert, nejaký koláčik alebo niečo, mohli ste vidieť na tom menu. Vyzeralo to fakt dobre a že vraj tie jedlá sú veľmi, veľmi dobre vyrobené aj z zdravých potravín, čerstvých, takže wow. Prvá ochutnávka. Presunuli sme sa domov na obed a polievočka je zohriatá, keďže vám ju dávajú dosť studenú, ale teraz si ju ideme ochutnať prvýkrát jedlo z tohto stánku, takže som extrémne zvedavá. Ja mám slepaču polievku najviac rada, asi som zjedla najviac v živote polievok slepačích, kuracích, ale táto je s tými jatrovými knedlíčkami, či čo, jatrová rýže. To až tak moc nemusím. Takže aspoň viem tú polievku a dám vám rovno reakciu, že ako to hodnotím. Máme tu trošku zeleninky, vyzerá to fajn. Škoda, čo pozerám, že tam nie sú vlastne tie rezance, ktoré mám radšej, ale to je vlastne tá jatrová rýža, takže poďme na to. OK, je to fajn, tým, že tam nie sú tie rezance, tak ja by som to zhodnotila tak napríklad 6-10, pretože keby bola s rezancami a nejaká, že wow, tak by som kľudne dala 9-10, ale takto bez rezancov 6-10. Každopádne, komu toto sadne, tak je to pre neho super a na tú cena a to, čo to ponúka, je to skvelé, takže teším sa na ďalšie ochutnávky jedol. Tretí pokus. Čaute všetci, máme pondelok a sme tu tretí deň, síce nie za sebou, pretože cez víkend tieto jedlička nevydávajú, ale tretí pokus, pretože chceme si kúpiť tie, ktoré nám chutia. Tie dva dni, ako ste videli, boli už vypredané a v celkom v ranných hodinách. Takže poďme sa teraz pozrieť, je niečo malo po 7 a my sa ideme kúknuť, či tam je rada. Vidíte tú mega radu? Možno tam bolo tak 4 5 ľudia. Viete, čo povedal kameraman? Že to bude taká strašne veľká rada, aby sme stihli pol hodinu dopredu, my sme tu čakali. No. Není to zatiaľ také, ale možno budú 7:30, možno o 8, však uvidíme. Zo pár ľudí tam teda bolo, ale nie toľko, koľko som očakávala. A chvíľočku v malej rade som si predsa len postála. Dobré ránko, tak sme prišli. Tak ja vás poprosím tú kapustovú polievku.
a potom tú čerstvú zeleninu, salátek. Áno, a ešte koprovú omáčku a kuře na smetane. Všechno? Áno. 146. Máme náš nákup hotový. Ako ste mohli vidieť, tak tu máme malý šalatík, jednu polievku. Ďalej tu máme kolienka s kuracím mesom, hovädzie mäsko s koprovou mačkou a knedlíkmi. A za tieto všetky 4 jedlá sme platili 146 korún, takže môžete sa pozrieť na bloček. Je to extrém, lebo napríklad tá polievka stala, že 5 korún, čo je úplne, že nechápem. Najlacnejšie jedlo, aké som kedy asi jedla, takéto kúpne, myslím. Extrémne super a bolo príjemný pocit vidieť, že tam nebolo nič vyškrtané ako predošlé dni. Ak by ste niekto chceli dojsť do takýchto stánkov, určite je potrebné si privstať, pretože keď prídete už cca napríklad o 8, čo sme raz boli, tak už väčšina z tých jedál tam nebola. Postupne chodia ľudia, není to úplne, takže naraz bol tu taký menší rád, asi tak 5-6 ľudí, chvíľku sme čakali, ale inak chodia tak nejak po jednom, po dvoch možno, takže zaujímavé. A konečne máme to jedlo, ktoré sme chceli. Q&A. Jedna z otázok je, koľko porcií jedla sa predáva za deň? Tu je taká vec, že získali sme informáciu, že predtým to bolo okolo 300 kusov rôznych jedál, ale navyšovali tieto dávky alebo porcie, takže teraz ich môže byť napríklad 400 alebo 500, nevieme konkrétne číslo. Ako rýchlo sa jedla vypredajú? Je to veľmi individuálne, keďže my sme boli tu 3 dni, z toho 2 dní sme prišli okolo tej 8, pol 9 a už skoro všetko bolo vypredané. Závisí teda fakt na dní, pretože prvý deň sme prišli neskôr a bolo toho viacej, ďalší deň sme prišli skôr a bolo toho menej. Dneska sme tu boli okolo tej 7 niečo, okolo 7.30 plus minus už nebola jedna polievka a jedno jedlo. Takže môžete sa mi zvážiť, kedy chcete prísť podľa týchto info. Hej, tak otvorený tento stánok je od 7 a zatvára sa o 12, ale pokiaľ sa jedla vypredajú, tak môže byť zatvorený už aj o 9. Prvý chod, kapustová polievka, teda kapustová zelí. Jak sa volá tá polievka? Kapustová, že? Počka, u vás je ale zelí niečo iné ako u nás, že kapustnica a tak to uvidíme vlastne, s čím to bude asi kelová, lebo u vás je kapusta kel vlastne a ja som bola v tom, že to bude kapustnica, chápete? V Česku zelí a tak to je jazyková bariéra 10 z 10. Každopádne poďme, stala, že 5 korún dámy a páni, takže som extrémne zvedavá. Mňam, akože dosť dobre. Táto mi chutí dokonca viac ako tá slepačia, i keď ja všeobecne mám radšej slepačiu kuraciu polievku. Ale táto mi sadla akoby viac chuťou, takže wow. Dosť fajné, môžem kľudne zhodnotiť, že aj 9 z 10, kľudne 10 z 10, takže dosť dobré. Ako ďalší chod tu máme kolienka s omáčkou a kuracím mesom. Vyzerá to ako nejaké kuracie stehno, čiastka z toho. Takže poďme na to, veľmi dobre to voňalo, keď som to zohriala v mikrovlnke. Cena bola tiež úžasná, tu vám napíšem, koľko to stálo. No, zase dosť dobré. Neviem, na koľko by som to zhodnotila, ale kľudne by som zase dala 8 alebo 9 z 10, že fakt, že pomer, cena a chuť je extrémne dobrá. Určite ochutnete aj vy. Takže máme tu salátek, fakt, že mix, nemá to žiadnu omáčku, nemá to žiadnu zálivku, je to takto čisté. Je to veľmi zdravé, takže ja som sa rozhodla to ochutnať a proste je to basic šelijaká zeleninka. Dosť dobré k jedlu, nie sú tam žiadne proste korenia, farbiva. Toto hodnotím kľudne 10 z 10, na tom nemáte čo pokaziť. Hodnotenie za mňa. Fakt mi tie jedlá chutili, tá slepačia polievka, keďže som veľmi vyberavá na kuraciu polievku. Tu som dala menej bodov, ale tieto ostatné jedlá fakt za mňa boli úplne, že fakt top. Takže určite odporúčam, ak ste či už z Prahy, alebo aj iné mesta, myslím, že tam boli aj Chomutov, alebo Most a ďalšie. Ja vám tu napíšem konkrétne ktoré, takže môžete tam ísť zájsť a ochutnať, pretože je to fakt skvelé za super cenu. Pomer kvalita cena je úžasná, takže mega a ako sme už hovorili, musíte ísť skoro ráno. Hodnotím veľmi dobré a kľudne môžeme dať aj 9 z 10 celkového dojmu, ceny a chute. Do komentu mi napíšte, či by ste chceli ochutnať takéto jedlo a ak ste už ochutnali, tak aké to bolo. Nezabudnite za toto video poslať niekomu, kto by chcel ochutnať takéto nejlevnejší, nejlacnejší jedla, takže majte sa krásne. Bye!